Presne podľa zmluvy o spolupráci medzi mestom Skalica a Mojzesovým kvartetom sa vo štvrtok a v piatok 19. a 20. apríla uskutočnili výchovné koncerty. V prvý deň sa členovia komorného kvarteta mesta Skalica venovali žiakom základnej umeleckej školy a na druhý deň žiakom základných škôl. A aby bolo rozprávanie o hudbe ešte pestrejšie, Mojzesovci si zavolali talianského klarinetistu Nicolu Bulfoneho. Deti si mali možnosť nielen vypočuť krátke ukážky rôznych hudobných štýlov, ale z rozprávania Jána Slávika aj niekoľko zaujímavostí zo života skladateľov, informácie o hudobných nástrojoch a aj o samotnom kvartete. Žiakov tiež zaujímal nástroj hostia z Talianska. Chceli sa dozvedieť, kde študoval, kde žije, ale i koľko má detí. Vážna hudba nie je tou, ktorú dnešná mladá generácia aktívne vyhľadáva. Preto je nepochybne veľmi dôležité a prospešné, že táto hudba, tak povediac, príde za nimi. A takouto hravou formou, akou výchovné koncerty v podaní Mojzesovho kvarteta sú, sa aspoň u niektorých detí zapustia korienky možného budúceho záujmu o vážnu hudbu. V uplynulých dňoch bolo na Stredoeurópskej vysokej škole opäť rušnejšie ako obvykle. Uskutočnili sa dve podujatia. Prvým bol vedecký seminár pod názvom Viditeľná i skrytá – Česko-Moravsko-Slovenská hranica v 20. storočí. Konal sa 18. apríla. V programe podujatia sa predstavilo viacero prednášajúcich z Česka i Slovenska. Témami ich vystúpení boli prejavy československej spolupráce na oboch stranách moravsko-slovenskej hranice do Prvej svetovej vojny, spolková činnosť a československé vzťahy na moravsko-slovenskom pomedzi v 20. storočí, hraničný režim medzi protektorátom Čechy a Morava a Slovenskom v rokoch 1939 až 1945, výsledky etnologického výskumu na Južnom Valašsku či výsledky slovenských volieb od roku 1929. Druhým podujatím bola prednáška slovenského europoslanca Miroslava Mikolášika, ktorý sa stretol so študentmi 23. apríla. Témou prednášky a následne živej besedy s europoslancom boli jeho skúsenosti a postrehy spôsobenia Európskeho parlamentu na vývoj v oblasti medzinárodných vzťahov, životného prostredia a regionálneho rozvoja v Európe. Po zimnej príprave sa rozbieha hlavná golfová sezóna pre skalickú golfistku Katarínu Chovancovú. So zimnou prípravou som veľmi spokojná. S trénerom sme pracovali najmä na tom, aby som počas tejto sezóny letnej, aby som zostabilizovala svoj švih, aby som získala dôveru v ten švih. Myslím, že sa mi to podarilo. Túto nedelu som hrala druhý turnaj. Vlastne prvý bol KPMG SKGA Tour v Báči, kde som sa umiestila na treťom mieste. A včera som hrala tu v Skalici, kde sa mi podarilo prvý raz zahrať pod pár ihriska, 70 rán, čiže myslím si, že to bude fungovať. Teraz momentálne sa snažím trénovať dvojfázovo podľa toho, ako mi to dovolí škola, väčšinou 2 hodiny do obeda, 2-3 po obede. Keď som sama, keď tu mám trénera, tak pracujeme väčšinou okolo tých 6 hodín denne spolu. Nie je to príliš únavné, predsa nie je to veľa času? Pre mňa to už je sila zvyku, čiže mne už to ani nepríde. Golfová sezóna sa teda začala. Čo čaká Katarínu Chovancovú v najbližšom čase? Tento piatok odchádzam a hráme v Čechách českú amatérskú túru. Potom na ďalší víkend je túra v Skalici, potom sa presúvam do Rakúska a potom myslím, že ma čaká ešte jeden turnaj v Českej republike, no a potom je tu česká PGA v Skalici. Všetky skalické golfové nádeje pripravuje špičkový český golfový tréner Karel Skopový. Našli sme si tady a rostou mezi skalickými dětma talenty, které je dobrý nejenom finančně podporovat a tak dále, ale trénersky věnovat se jim prostě tak, aby to mělo hlavu a patu. Že to není jenom o tom, pojď na trénink, buchneš si do balonku, ale systémově, systematicky. Proto jsme do výuky zapojili i fitnessovou trénerku. Jo, relaxace, děláme v zimě boxerský tréninky, to je zase kvůli kondici. Víte, trenér musí mít štěstí na člověka, který má talent.
A to nemyslím, že by měl talent na cit, to znamená, co řekne podvědomí svalům, jak to mají udělat podle nějakého nařízení nebo tak, jak se to má dělat, ale talent na to chtít na sobě pracovat. Katka začala trošku později, což je třeba dobrý, není takzvaně vyhořelý palivo, že ty děcka když začnou až moc brzy a vyhrávají, že jo, a prostě jsou v chodě jako pávy, tak ona ne, ona začala později a trošku jsme to začali upravovat, prostě vybrušovat, ale pořád jí schází prostě to pemzum těch odehraných balonků, krátká hra a tak dále, ta citlivost do těch svalů, do těch kloubů, že jo, do těch pák, jo, takže to je prvořadej úkol. Máš pre túto sezónu aj stanovený nejaký cieľ, nejakú metu, čo by si chcela dosiahnuť? A určite by som sa veľmi rada kvalifikovala na majstrovstvá sveta, ktoré z tímov, ktoré sa tento rok konajú v Turecku. Čiže to je jeden z takých tých hlavných cieľov. V polovici januára sa rozbehol prvý ročník Mestskej florbalovej ligy a po troch mesiacoch poznáme historicky prvého víťaza tejto novej športovej súťaže v Skalici. My sme s prvým rokom spokojní, s prvým ročníkom, nakoľko všetko dopadlo dobre a bez akýchkoľvek problémov to prebehlo. Ja by som rád vyzdvihol fakt, že v podstate všetky tie týmy utvorili dobrý kolektív, ktorý je v podstate dôležitý pre tú spoluprácu a rozvoj ligy. Zápasy rozhodoval pán profesor Alexander Pokovič a vždy sa k nemu pridal jeden účastník z týmu. Touto cestou by som chcel aj pánovi profesorovi poďakovať, nakoľko každý víkend si kvôli nám musel pristať a v podstate venoval nám kus svojho voľného času a dosť sa v tejto veci angažuje a snaží sa nám pomáhať tak, aby tá liga napredovala ďalej. Ako to bude ďalej? Zvládne aj ďalší ročník? Predsa len pre jedného rozhodcu je to asi príliš veľa. To je, o tomto už sme sa bavili a v podstate výsledkom tých našich debát bolo to, že sme sa dohodli na tom, že v podstate každý zástupca jedného tímu sa zaškolí cez leto a bude tak teda ligový licencovaný rozhodca, ktorý bude pomáhať pánovi Pokovičovi v rozhodovaní zápasov. To prvé školenie už prebehlo začiatkom apríla, keď tu bol pán Lubomír Klosík z Nitry, ktorý je extraligový hráč a zároveň predseda rozhodcovskej komisie a trocha nás zaškolil a v podstate tie zostáva už iba dorobiť tie skúšky tak, aby sme sa mohli pridať a byť v podstate pravoplatní rozhodci. Ako vnímali zápasy diváci? Chodili? V začiatku chodili v menších počtoch, ale ako liga napredovala a v podstate pokračovala od kola ku kolu, tak tam bolo viacej a viacej fanúškov, hráči mali svoje faninky a plnilo sa tá telocvičňa na naše prekvapenie. Prvého ročníka sa zúčastnilo 8 tímov a v nich 110 hráčov. Historicky prvým majstrom Skalickej mestskej florbalovej ligy sa stal tým Olmeca, tým Skalica. Na druhom mieste sa umiestnili Vice Monkeys a tretie miesto obsadili Bolts. Najlepším strelcom základnej časti sa stal Radoslav Bokovič z Olmeca, tým Skalica a jeho brat Tomáš sa dostal cenu za najlepšieho strelca v play-off, v regulacích bojov. A najlepším brankárom sa stal Michal Klačanský z Bolts. Historicky prvý ročník Skalickej mestskej florbalovej ligy je teda za nami. Už teraz sa pripravuje druhý ročník, ale ešte predtým čaká florbalistov veľký turnaj. Posledný majový víkend chystáme, organizuje Skalická mestská florbalová liga prvý väčší florbalový turnaj, ktorý bude dvojdňový. Zúčastní sa ho 12 mužstiev, z čoho gro tímov bude tvoriť teda zakladajúca osmička, plus pripoja sa k ním 4 nové mančafty, ktoré sa vyjadrili, že budú štartovať aj v novom ročníku. Keď za mnou prišla partia mladých chlapcov, že by chceli, či by sme im nezabezpečili telocvičňu, že by chceli vlastne začať hrať mestskú lígu v florbale, tak som si aj povedal, že dovie, čo z toho bude, naozaj som nadšený, som príjemne prekvapený s tým, že vlastne už je 10 mančaftov, keď si povieme, že majú 12 hráčov, 120 chlapcov, vlastne mladých si našlo veľmi príjemnú zábavu, atraktívnu a ja osobne to hodnotím, takže naozaj nám tu vzniká nový šport a myslím si, že je povinnosťou mojou a určite aj mestského zastupiteľstva vytvoriť podmienky k tomu, aby sa tento šport rozvíjal. Ja som bol aj veľmi prekvapený úrovňou, kvalitou toho finálového zápasu. Naozaj bol som veľmi spokojný a jak som im aj slúbil, sa môžu spoľahnúť, že vytvoríme alebo urobíme maximum preto, aby sa vlastne florbal v Skalici do budúcnosti rozvíjal. V
piatok 27. apríla bude v galérii u Františkánov otvorená výstava obrazov skalického maliara Františka Kuchariča pod názvom Skalica a okolie. Začiatok vernisáže je o 17. hodine. Pozývame vás na oficiálne otvorenie plavebnej sezóny na Baťovom kanáli. V prístave Skalica sa v sobotu 28. apríla uskutoční bohatý program. Organizátori pripravili plavbu na lodi i člnoch, hudobné vystúpenia, animátorov súkromnej odbornej školy Via Humana a ďalšie atrakcie. Podujatie sa začína od 10. hodiny a pre návštevníkov je zabezpečená kyvadlová doprava už od 9. hodiny. Priaznivcov futbalu pozývame na ďalší domáci zápas majstrovstiev regiónu Západ v nedeľu 29. apríla. Zápas so Šúrovcami sa začína o 16. hodine. V pondelok 30. apríla sa v Dome kultúry bude konať vedecká konferencia o živote a diele Daniela Gabriela Licharda, evanjelického farára, pedagóga a prvého profesionálneho slovenského novinára. Začiatok podujatia je naplánovaný na 10. hodinu. V ten istý deň, teda v pondelok 30. apríla, sa na námestí Slobody bude stávať maj. Začiatok je o 15. hodine a k dobrej nálade bude vyhrávať dýchová hudba Zevelanka.